Je 6. Bravo. Ti sarà Violet. Ci sarà Violet. Toto bude ťažšie. To som nečakala. Dobré ránko. Ty si sa zobudila ako zajko? Nič. Nič? Nič som ti nežikal. Nič si mi nežikal? A v noci si rozprával. Aj ty, tatino. Tatino sa s ná robil, že... A viete čo, hoši? Ja som sa celú noc bála. Niekto nám tu vyklopával na toto okno. Ale že takto. Že... A vy nič. Ani jeden. Ani vás nebol. Ja. Jak strážny pes som tu číhala. A nič. Nikto. Čože? No. Som sa tu aj potom tak nakúkla zo spodu, tuto z bezpečnej zóny. A nikto tam už nestal. Ale fakt, že strašne silno na to niekto trieskal na okno. A potom to znelo aj ako keby sa niekto snažil otvoriť naše dvere. Ale to už nie som istá, že či sa snažil otvoriť vedľajšie alebo naše. To sa mi nezdá. Vyšetrujem, že ak sa sem niekto mohol dostať. Akože na túto plochu? No. Normálne, pešikom. Myslíš? Mhm. Dámy a páni, bratia a sestry, vítajte v, neviem, kde sme presne, pri Viedni, nejaká dedinka. A ideme zaviesť veci do auta, do kufra, ideme sa napapať. Papa izba. Papa izba. Papa balónku. Papa balónku. Ahoj. Máš kartu? A tu je karta. To nie je na recepcii. Na moje prekvapenie je tu veľmi príjemné počko. Nie je nejaká zima, úplne tá mikina je OK. Na ten krátky presun do auta a potom na letisku. Mačníček. Teta nám včera povedala na recepcii, že raňajky sú až od 7, ale že môžeme skúsiť, alebo že môžeme ísť už o pol, že bude tam už niečo. Ranko? Tak, detsky. Tak si predstavte, že už je to tu všetko nachystané. Moje obľúbené biele bratwursty. To pečivko ešte teplé. Ja. Som pozeral recenzie, ľudia tu veľmi dobre hodnotili raňajky. To musím povedať, že fakt sú extrémne dobré. Sa mi páči, že v športovom hoteli je pred reštauráciou napísané, prosím vás, nie v korčuliach. Takže hotel sa volá ešte raz Sport Aeral alebo Lifestyle Hotel Light Hana. Je tu slovenský personál, nemusíte sa bať, že sa nedohovoríte. Výborné raňajočky a cena bola 88 eur aj s raňajkami pre troch. Na noc pre troch. Troj s ložkou postel sme mali. Veľmi spokojný, odporúčame. Prídite sa obytovať, keď pôjdete na letisko, je to 20 minút autom jazdy, alebo 18. Na čo? Ešte raz dám to do hore? Vybralo! Čo? Teď nám to zebralo. Táto to kúpil správne. Autička sa naháňajú. Autička sa naháňajú? Mám ťa, čau. Hello. Vítajte na letisku. 7.48. Máme trošku spoždení, ale vzhľadom na to, že sme čeknutí online, tak dúfame, že to rýchlo vybavíme. Zakývaj. Zase ideme prvý do lietadla.
Či iba na autobus? Aha. To znamená posledný z autobusu. Asi nie. Pustili nás úplne prvých, ty kokso. A to ešte... akože som ešte ale nešla, že sami by sme šli toto rýchlo. Sme v lietadle. Až by vás náhodou nebavil Ondrejov vlog, tak všetko toto nájdete na mojom Instagrame. Tak sme nikomu nesedlo, čo? A my máme ničo. Ale dáš mi ho tam, kde som podala jedcu, dobre? Nech si nevyzerám trápne, že som ukázala na ničo. Lietočke. Pristávačka za dažďa. Dajte v Curychu. Daj papa lietadlo. Nevieme úplne, že či máme výjsť proste na exit a ísť znova na check-in a na kontrolu, alebo na niečo, tak sme na niečom, čo sa volá, že connection desk? Či transfer desk? Musíme sa tete opýtať, že čo máme vlastne spraviť. Inak to sa ma aj často niekto pýta, že ako to je, ale to je vždy inak, takže to ťažko. Vy ste mali predstavu, jak to vyzerá na letiskové hale v Curychu. Fyha, to bolo aké expresné? Tak to boli 2 minúty, nie? To stalo 50 eur, tak aspoň to bolo rýchlo. No pozri si. A čo je to už za krajinu, kde aj fast food stojí pajcku? Tu je! Neuveriteľné. Tu je hliačka! O, nie. Ja si myslím, že hračka. Nedostali sme hračku. Idem im povedať, že mi nedali hračku. Objednali sme si toho mŕtia, aby sme dostali hračku pre Kevka. Všetko máme a hračku nie. Zvedali, jak to dopadne. Hej. To je hračka. Toto? No, takúto majú. Hovorím ti to. Takže s tou tetou na tých transferoch to dopadlo dobre. Dala nám boarding pasy. Je to v pohode, mám časa na jedlo a už má lepšiu náladu. Bol som sa, že ma tu niekde zareže a predá na jacky. Hladná. A prešli sme aj pasovkou. Máme ešte stále 2,5 hodiny čas do odletu ďalšieho lietadla. Ideme vláčikom. Tuto sa čaká. Tuto sa vychádza. To je jak v Ázii. Striktné pravidlo. Dass Sie über den Flughafen Zürich reisen. Wir wünschen Ihnen einen guten Flug. This train takes you to gates. Thank you for traveling by Zurich Airport. We wish you a pleasant flight. Slačo z toho mačela, normálne je to obrazovka. Čo vy tam robíte? Uspávam. Nevyzerá to tak? Trošku frontička, ale už ideme. To, dievčina tu odpadla, bohužiaľ asi cukrokárka. Potrebuje trošku cukru. Snáď to zvládne. A my už frčíme. Mamča, zvládaš to? Ja chcem nič.
kina. Červeným ideme, áno, kevuško. A lietadlo. Lietadlo. Tam bude ujo pilot? Sedíme. Hello. 24. Mám čauka, travel hack. Minulý let sme celý čas nariekali, že si nemáme kde oprieť hlavu, lebo nám stále takto padala. A 12 minút pred pristatím sme zistili. Nebuďte ako my, buďte múdri. Nechcel som to zakriknúť, ale vyzerá to na prvý let po x rokoch, že nebudeme mať rúško. No. Čo sa hodí, pretože letíme... Čo sa aj hodí. Držte nám pak. Captain speaking. Im Namen von Kapitän Reto Hammer und seiner heutigen Tag... Čo to máš? Meso v kašu. Tak si predstavte, čo sme dostali. Ice cream. Smrzky normálne. Uprostred letu. Ešte 4,5 hodiny zostáva. Zatiaľ žijeme. S menšími pauzami. Hodiny 15 minút do cieľa. Mám časy tu drichmoši. Keľko dostal papačku. Mesko s cestovinami. Ako vedeli, že také ľúbime. Dostali sme takýto palenta šalát. Nie je to dobré? Pristáli, ale niekto sa odmieta zobudiť. Výletová hala. Vrtuľovo klimatizovaná. Tu by nás mal čakať. Aha, ok. Hello. Hello, how are you? Excuse me. Takže už máme aj osobného šoféra. Say hello to my vlog. You will be famous on YouTube. Hello. Zabudli na očnice. You stay here? Yeah, I will stay here. No problem. Bye. Bye. Oni ma nechceli porobiť. Som sa znovu prekvapený. Is your reservation Platinum VIP or Bungalow? Bungalow. Okay, you know this are okay here. Come with me, please. Okay. Okay. Vítajte v hotelovom rezorte. Can I help you? Do you want to help? Ideme sa čeknúť. Ideme na autíčku. Wow. Ale si aj nás aj zvučku. Áno, presne. A po dešti si oddychneme, že? Stačíme. A krúcaj. Ideme na autíčku. Toto bude naša. Yay, amigo! Good! The president is the king. Yeah? President. Deutsch. Good. Perfecto. Light there. Okay. Good! Thank you so much. You're welcome, sir. It's included, you have beer, soda, water, coffee. Yeah.
It's free. It's a recognition. Okay. Bathroom. Okay. Nice. Postielku máme, mamka. For you, amigo. Vôjdeme sa tam? Tak máte stále vôjde. A toto, tento výhľad na postiel? A budeme kúkať, jak si tam chrápkaš. Keď ja už budem hore. Už je tma. Takú tu máme terasku, no, takže... No, musíme počkať na ráno, že? To je asi toľko z dneška. Neviem, či ešte niečo bude, ak nie... Tak, no, tak veľa tomárov bude dneska už iba akurát tak, že tu budeš balkón. A ty zás všetko vieš hneď. Múdra odpredu. Šéfko, už spinka. My sme uspruškovaní. Ja si tuto vychutnávam. Budweiserik, aj keď nejaký miestny. To nebude asi český. Zerlaker Beer nie je úplne vychladené. Ale má veľmi... Som príjemne prekvapený, ako má chuť. A výnimočne máme aj internet na izbe, čo všetci písali, že internet na izbe je veľmi zlý, až žiadny. A v tejto destinácii viac menej, že není vôbec nikdy v hoteloch, že to je veľký problém. Ale máme tu 4/4, celkom to fičí, takže aj vlogy budú. Pohodička, česiček.